Dobrý večer, milí priatelia. Numerológovia tvrdia, že ten minulý rok nebol vraj pre vzťahy veľmi ideálny, pretože mal na konci nepríjemnú a nesympatickú číslicu. Takže ak niekto nadviazal nejaký ten vzťah v minulom roku, tak sa vraj skôr či neskôr rozpadne. Ten vzťah, samozrejme. No a ak tá niekto... číslica je nesympatická len pre tých, ktorí chodili do školy. No ale tento rok naopak, ak teda v roku 2006 niekto nadviaže nejaký vzťah, tak by to mal byť vzťah radostný a trvalý, pretože šestka takémuto vzťahu praje. No a presne o takýto vzťah sa budeme usilovať aj my s vami, milí diváci. A dnes v zložení pani Olga Feldeková a pán Milan Lasica, Marian Leško a Boris Milan. Ja sa hneď naplním tým symbolom, že ľudia si nájdú vo všetkom nejakú symboliku. Teraz boli traja králi, Gašpar, Melichar, Baltazar a môj kamarát Jožko z Piešťan mi povedal, že ľudia v tom našli symboliku, že keď si to človek povie odzadu, tak to je BMG Invest. Ale toto číslo 5 naozaj je veľmi nesympatické, ako Milan hovoril v škole, v žiackej knižke, ale aj keď má niekto pípeč, tak to tiež nie je. A P6 to je už oveľa O čo jednoduchšie to má taký analfabet, čo nepozná nejaké písmena, nejaké číslice. Ten nadviaže radostný vzťah, kedy chce. Ale v Sovietskom zväze to bolo vraj naopak. Prečo tak málo ľudí sa uplatnilo s tým vysvedčením v Európe? Že prišli samé gule, ja to nechceme. Ja chápem, že sú numerológovia, lebo však keď sú veštice a astrológovia, tak prečo by nemohli byť aj numerológovia, ale ma minule pobavilo, keď v televízii predstavovali jedného numerológa takým sloganom. To je pán inžinier ten a ten, náš špičkový numerológ. To už aj... No? To ako keby povedal, náš špičkový šarlatán. Niečo podobné. Niečo podobné som tiež v televízii zazrel, tam bola taká reklama, že tá dotyčná, čo tam bola na obraze, je veštkyňa so zahraničnými skúsenostiami. Ja mám aj už taký zážitok k tomuto a neviem, či teda majú pravdu tí numerológovia, lebo ja som hneď prvý deň nového roku nadviazala vzťah, ale taký čudný, lebo platia všelijaké také tie pravidlá a povery novoročné a jedna z nich je, že prvý by mal v novom roku prach vášho domu alebo bytu prekročiť muž, lebo že žena prináša nešťastie. Tak ja som... Záňala ste Ale skoro máte pravdu, lebo chodil k nám vždy na Nový rok jeden sused, pán farár, ktorý nám zaželal, a to bol teda aj prvý muž, takže som to mala vybavené. Ale tohto roku za celý deň nikto a až teda tak podvečer okolo 6:00, ja už som teda doma len tak župane pobehovala, zazvonil niekto, pozerám cez toho videovrátnika, muž, no tak celá radosť. Preto si bola v župane. Áno, tak. Vybehla som aj doma vystupuje v televízii. Pribehla som k bráne, otvorila cudzí človek, sympatický muž, ktorý nám prišiel oznámiť, že mu niekto povedal, že po ulici behá sivý pes a že teda my takého máme, či to nie je náš, či sa nám teda nestratil. Tak hovorím, viete čo, no je to možné, ale ona sa vráti, s tým sa netrapí, ale poďte ďalej, nech to páči. A on taký prekvapený, viete čo, ja som vám len toto prišiel, ale nie, no tak poďte ďalej. A už ste si dávali A
No v podstate pointa je presne tam, lebo ja som ho nakoniec cez ten prach samozrejme prevliekla do toho dvora pod pazuchu. Ale už mi bolo blbé ho zase hneď vrátiť na ulicu, ako takého použitého, tak som tak potepať na tú kávu, tak on teda taký začudovaný išiel a keď som otvorila dvere do domu už, tak na mňa sa vyrútila Ema, samozrejme náš pes okamžite 2 labami a ja hovorím, no nehovorím, pozrite sa, už je doma. Zo zúfalstva a keď som to celé rozprávala manželovi, tak ten mi povedala, vieš o tom, že je ešte jedno také novoročné príslovie, že ako na nový rok, tak po celý rok. Tak to je úplne peklo, ak ja takéto vzťahy budem nadväzovať.